Vítam vás, moi, c'est Zana a som lektorka francúzskeho jazyka. Vo Francúzsku som študovala, pracovala, zamilovala sa a precestovala rôznymi jeho zákuťami. V tomto rozhovore pôjdeme do hĺbky. Budeme zdieľať praktické informácie, ale aj naše pikošky zo života à la française. Občasné výpadky internetu a výbuchy smiechu sú bohužiaľ mimo naše pole pôsobnosti. Verím, že sa aj napriek tomu ale pobavíte s nami. Tak si už len pripravte niečo dobré na pitie a nalaďte sa na francúzsku vlnu. A Vren sa ti páčilo? Bol tam teda jeden semester, alebo to bol letný, nepamätám si teraz. Neviem, či si mala aj nejaký čas troška sa pozrieť po okolí, alebo ako sa ti páčilo Vren. To bol zimný semester a mala som trošku času, nebolo to úplne veľa času a hlavne vieš, ako to vlastne v Bretonsku je, že naozaj treba z tie autobusy chodia trošku menej ako u nás, podľa mňa. Takže je veľmi výhodné mať auto a v tej dobe som bola ešte študent a nemala som veľmi peniažky, aby som si prenajala alebo tak. Ale chodievali sme na výlety, strašne veľa nás brala univerzita na výlety. To bolo úplne super. Vlastne tá organizácia Erasmus alebo ten OSN, tak oni, hneď ako sme prišli, tak sme mali zadarmo výlet na Mont Saint-Michel, pamätám, potom sme šli do Nantes spolu, išli sme do Disneylandu. Wow, ok. A do Bordeaux a tak, takže ako brali nás rôzne. A ja som potom sama sa snažila pocestovať si nejakú časť, aspoň bretónska. Pamätám si, že keď som prišla, tak môj prvý výlet úplne bol do Saint-Malo. A úplne to bolo pre mňa krásne. A neviem prečo, ale sa to tak hrozne vo mne mi to zanechalo takú, stále keď vidím to Saint-Malo, tak som sa taká nadšená. A bolo to fakt super. Je to veľmi pekné mestečko, áno, pravdu máš, pravdu. A mne sa tam strašne páčilo, keď som tam bola prvýkrát. A máš ešte nejaké také miesto, možno v Bretánii, tak to spomeniem podpultovo, že to bola minulý rok. A my sme vlastne boli aj spoločne na takom kratšom road tripe. Neviem teda úplne, či to nazvať road trip, ale mali sme prenajaté auto, takže dalo by sa to tak nazvať. Nejaké iné miesta, napríklad v Bretánii, alebo máš niečo také, čo sa ti špecificky páči, teda konkrétne na tom regióne, napríklad sa ti možno niečo také, čo ti príde echt bretónske, že niečo také, nejaká špecialita, alebo proste niečo, čo si povieš, že to je proste Bretaň, to je... Ja mám pocit, že Bretonsko je strašne špecifické. To je proste taká časť, že mám pocit, že keby vidím ako obrázok, tak viem odtypovať, že to je Bretonsko. Možno si fandím, ale aj z nejakej, alebo z veľa obrázkov, ktoré možno aj z miest, ktoré nepoznám, tak by som vedela typnúť, že to bude asi to Bretonsko. A myslím si, že je to úplne... Je to niečo, čo sa fakt ako oplatí vidieť, pretože si myslím, že väčšina ľudí si nepredstavuje Francúzsko ako Bretonsko. A je to taká časť, kam proste prídeš a teraz vidíš tie nádherné poláže a v podstate, ktoré sú vyľudnené na strašne veľa miestach, tam nenájdeš úplne nikoho a máš pocit, že si sa dostal na nejaký koniec sveta a nikto toto krásne miesto nepozná, až by to bolo strašne veľa. Ale tu nikto není. A hlavne, čo ma najviac šokovalo, je, že na všetkých krásnych plážach väčšinou máš nejaké biznisy, alebo aspoň máš nejakých obchodníkov. Tým, že Bretonsko nie je tá taká teplá krajina, kde sa ako celý rok promenaduješ v plavkách, tak tam v podstate nie je nič. Na tých plážach nie je nič a keď tak sú tam nejaké domčeky miestne, kde žijú obyvateľia, alebo proste kde to majú ako ľudia pokúpené. Ale
to úplne zýva prázdnotou. A aj keď sme boli na tom našom roadtripe a chodili sme tým autom popri tých plážach a proste nikto nikde, tak to je úplne nádhera. Akože, ja si pamätám, že keď som povedala rodičom, že idem do Bretonska, tak môj otec úplne nadšený, že to je jeho životný sen a výjsť a ja úplne, čože, proste, tak som bola, nikdy ho to nezaujímalo a zrazu úplne, wow. A nakoniec aj prišiel na týždeň. Vidíš, no áno, ako vravíš, tie pláže, to je také špecifické, lebo tam je strašne veľa práve tých prírodných, takých tých, oni to volajú, že pláž sauvage, taký fakt, že prírodné, nedotknuté, by som to takto nejako opísala asi. A veľa z nich dokonca je aj chránených, že oni sú súčasťou nejaká časť tej pláže je buď pod ochranou, alebo je súčasťou nejakej chránenej oblasti. Takže tam aj na veľa miestach sa ako keby je zakázané niečo stavať, alebo tam robiť nejaký obchodík, alebo kafe a tak. A je to strašne cute, no, niektoré tie miesta, hlavne tie prístavy, občas máš tam aj nejaký ten prístav. A neviem, či si pamätáš, že ak sme tam sadli, to bolo niekde na juhu Bretane a my sme tam sadli, tam bol taký malý prístav a tam bola fakt taká jedna kaviarnička a tam sme sadli na to, dali sme si tam kávičku s tým výhľadom na tie lode a v tom prístave a tiež akurát slnko tak krásne svietilo. To bolo strašne super, taká atmosféra. Tak mi to teraz, že by som sa tam hneď priniesla, no. Áno, je to úplne úžasné. A práve keď som prišla prvýkrát do Bretonska, tak a išla som na ten prvý výlet a videla som oceán a videla som tie pláže. A čo hovoríš na bretonské slané maslo? Ja už som zavisla, ale akože predtým by som si nechápala by som, že čo, že prečo, ako existuje slané maslo, prečo proste soľ dávať do masla, to je akože strašne vtipné, že ja som to predtým absolútne, že what, a teraz ja som úplne zavisla, fakt, to je... Ja to milujem a ja si ako uvedomujem, podľa mňa, ak tá soľ, to je v podstate taká droga, vieš, takže na to si navykneš, že to máš strašne rád a ono ti to ten pôžitok z jedla ako vyženie do úplne iných sfér a počkaj, ja zasvietím. Ja som si nedávno, ja proste si na tom úplne ujíždím, že si len fakt dáš tú čerstvú bagetu a len stačí, že si na to dáš to slané maslo a to je úplne iný level, než keď si na to dáš obyčajné maslo. No áno, je. A ja som, ináč teraz, ja som bola cez leto minule v tých Alpách, ja som tam tak snažila si nekúpovať to slané maslo, nie, lebo oni ho majú, akože, vieš, nájsť aj v iných častiach a v Bretonsku mám pocit, že máš ako problém ho nenájsť. Presne, áno. No v Bretane sú strašne pyšní, takže oni väčšinou v tých obchodoch fakt je problém nájsť to obyčajné neslané maslo. A ja si pamätám, že som robila tu nejaký koláč čokoládový a tam v recepte bolo špecificky napísané, že máš použiť to ako neslané maslo. A ja som proste fakt hľadala v tom obchode, ja som ho nemohla nájsť, lebo tam všade ono je fakt až skryté. Takéto obyčajné neslané maslo. A Bretonci sa na tom veľmi zakladajú, no, na to slané maslo, to je fakt, to je tu súčasť kultúry, to je proste, to bez toho to... Ty si niekedy stretla Bretonca, ktorý mal doma normálne maslo, lebo mne sa to nestalo. Ešte sa mi to nestalo. Ale ja sa nečudujem, lebo slané maslo je najlepšie. Máš ešte niečo také, čo ti napríklad chýba, keď nie si vo Francúzsku, alebo niečo také, že keď zase sa vrátiš, dajme tomu, že ideš na dovolenku alebo na výlet do Francúzska, niečo také prvé, čo si povieš, že toto je prvá vec, čo si kúpim, keď tam pristanem. Ja mám strašne rada tie ich cukrárničky, alebo jak to mám nazvať, to, že oni to majú na každom kroku. A ja mám hrozne rada tie tarty, vieš, tie také malé, na ktorých máš to ovocíčko. A ja to úplne milujem. A oni to robia tak dobre proste.
A to je vždy tá vec, ktorú si dám a pamätám si, že aj keď sme boli minulý rok práve v tom Bretonsku s tebou, tak sme šli do nejakej tejto a tu si kúpila ten malinový a tak si to tak vychutnávali. Ten malinový je super, to je úplne môj obľúbený posledný s malinami, no ten je mňam, to je úplne mega. Ale hlavne ich trhy mi strašne chýbajú. To, že vieš, ja si pamätám, že v Lyone som mala pri byte každú sobotu 10 metrov trhy a to, že trebárs tu, keď chceš ísť na trhy, tak musíš naozaj si ako pripraviť tú peňaženku a musíš povedať, ja chcem podporiť tých lokálnych, tak si teraz priplatím. Ale vo Francúzsku to proste je tak, že prídeš a tam sa to iba hemží v tých trhoch, pretože všetci nakupujú tam a snažia sa nakupovať tam. Je to tam taká udalosť, že vlastne v Rennes si pamätám, keď po mesiaci sa ma niekto pýtal, či som už bola na tých trhoch a že nie, na tých hlavných. To bolo, že ešte si tam nebola, ale hej, to je také, proste tu je to taká udalosť, no, akože tie trhy sú strašne super a práve niekedy to majú aj 3-krát do týždňa a že napríklad 2-krát do týždňa je taký klasický, ten menší a potom sobotu alebo cez víkend býva ten veľký, taký fakt, že obrovský a to je úplne taká tá udalosť a tam si to rovno aj pol dňa niekedy si, lebo nakúpiš tú zeleninu, potom si tam dáš nejakú krép alebo si tam dáš kavičku, dáš si tam proste posedíš. Ale tie veci stade sú strašne dobré a práve keď sme boli treba aj keď som bola na juhu, tak to bolo také, že pokiaľ zmeškáš ten trh, treba ten najväčší, ktorý sa dial v nedeľu, myslím, tak to bolo také ako, no neskoro si vstal, čo budeme týždeň jesť, vieš, že oni ani nechcú nakupovať v tých normálnych obchodoch, tak treba ísť rýchlo na trh a nakúpiť tam dobré práve potraviny. Je to super, no, áno, že to je to taká aj kultúra viac, že tí ľudia sa už snažia, no aj veľa ich proste to má takto vžité, že idú na ten trh každý týždeň, že fakt, že tú zeleninu si nakúpia aj to ovocie na tom trhu a dokúpia. Áno, syry mi asi chýbajú najviac, to je úplne úžasné, proste všetky syry, čo si môžeš kúpiť od vymyslu sveta. To je inak veľmi zaujímavé, ja stále nechápem proste tie síry, jak to je, proste to je toľko tých druhov a rôznych proste typov, že ja keď aj som na tom trhu a chcem si proste, si poviem, že chcem si dať nejaký dobrý sír, ale teraz tam prídeš k tomu pánovi s tými sírmi a teraz to je také, že vlastne ty ani nevieš, lebo poprvé všetky síry sú dobré a po druhé ich je toľko typov a druhov, že ja to stále tomu nerozumiem, tak ja väčšinou som taká len, že viete čo, poradte mi nejaký, ja neviem, poviem len typ, že chcem, dajme tomu, ovči alebo taký a taký šéf a on mi tam proste dá ochutnať a podľa toho proste nejak vyberiem, lebo ja stále akože tam je to také bohaté a toľko tých typov, že človek sa v tom fakt nevyzná. Ani sami Francúzi, podľa mňa sa v tom nevyznajú, takže... Áno, ale je zaujímavé, že oni od mala strašne veľa tých sírov poznajú, že fakt je to niečo, čo sa o nich hovorí, ale ono je to taký stereotyp, ktorý je strašná pravda. To je niečo ako tí bagety a croissanty. Že si pamätám, že keď som prišla príklad do Francúzska, tak ma hrozne šokovalo, že oni sa ako hovorí, že jedia tie bagety ale nepredstavíš si, že prídeš a naozaj tam s tými baretkami budú chodiť a budú im trčať z tašky a to naozaj tak je a je to hrozne šokovalo. Ale to je fakt také úplne, že teraz si spomínam na tú úplne moju prvú skúsenosť, jak som bola na tej výmennej škole v tom Poitiers a to bolo fakt už tak strašne dávno, ale ja si normálne pamätám doteraz, jak mňa to šokovalo, keď my sme tam chodili na obedy do tej miestnej akože kantíny s tými deťmi a tak a bola to akože taká katolická škola, aj internát a ja si pamätám, že mňa to tak šokovalo, že proste oni dostali ten hlavný chod ako keby na časti. Vtedy v tej škole, teraz už sa to tak až nerobí, ale v tej škole vtedy dávnejšie to bolo fakt tak urobené na tej časti, že ty si dostala napríklad to mäso s tou omáčkou, dajme tomu, k tomu si dostala tú bagetu a ty si to jedla s tou bagetou, potom si dostala, dajme tomu, tú rýžu alebo tie zemiaky alebo niečo a zase to jedla s tou bagetou. A ja som bola menej, že v šoku, že
Že ja som to nechápala, že ten Je to oni krúte. jedia chleba proste k ríži a proste k hlavnému chodu. No ja si to vtedy úplne, teraz to už tak nie je, akože samozrejme tú bagetu jedia takto, že si k tomu dajú ten proste potom, hej, kúsok bagety, alebo k tomu si dajú kúsok bagety, ale vtedy to bolo ešte tak, že aj tie jedla boli tak proste rozdelené. Ja si to doteraz úplne na to spomínam. To bolo dosť šok vtedy pre mňa, no. A to, že oni jedia tie bagety plne ku všetkému, mňa to niekedy vytáča. Taká, že už stop. Áno, všetko s mierou, samozrejme, všetko s mierou. Áno. Ale je to, a ináč, keď to spomínaš, tak kantína ako menza univerzitná mi určite veľmi chýba. Áno. Akože za 3 eurá sa naješ ako kráľ, ešte máš aj dezert a je to za 3 eurá, hej, že za to sa už nenaješ ani tu, vlastne v menze. Mám pocit, čo som videla vlastne tie ceny. A tam máš predjedlo a jedlo na výber a samozrejme pestrejšia strava, pretože oni si fakt dajú na tom záležať. Áno, veľa zeleniny. Máš dezert alebo ovocie a bagetu k tomu, takže trebárs, aj keby si sa ako ušetriť, tak si z toho kľudne spravíš 2 porcie. A keď som bola nedávno v Brne, tak som sa tam šla najesť znova do tej kantíny, aby som si zaspomínala, lebo tam ako môžeš ako verejnosť viac zaplatíš. A zase som bola taká, že no to nie, to za takéto peniaze všetko, ja by som sa chodila každý deň. Tak je pravda, že tie kantíny sú super. Ja si aj v Nice to bolo mega a strašne sa mi páčilo, že oni tam mali hrozne veľa toho ovocia, že ananás a fakt to, takéto ovocie, dobre, to bolo na juhu, že tam bolo aj veľa také, že olivy a tak, to mali a síry rôzne. Ale ja som bola tiež prekvapená, že to jedlo je strašne dobré. A máš tam tie dezerty, fakt také dobré dezerty, aj tiramisu a rôzne proste koláčiky, tie tarty a jogurty na výber, lebo oni Francúzi strašne majú radi jogurty ako dezert. Ovoci a jogurt, to je taký ten ich obľúbený dezert, ale tiež ma to, no, to mi tiež chýba, tie obedy boli super. To bola pecka. Ako viem si predstaviť, že ešte pre nich, keď si zoberieš pre nich 3 eurá, vlastne ešte menej ako pre nás, vieš? A takže to je veľmi výhodné. Myslím, že to je 3,40, neviem, niečo také to bolo. Neviem, koľko to je teraz, ale ja si pamätám, keď ja som bola na Erasme tu, že tiež dávnejšie, tak to bolo ešte oveľa menej. To bolo pre mňa možno nejaké 2, alebo neviem, možno tak nejak mi to príde, to bolo ešte len. Akože v Rennes, ja som bola v Rennes vlastne teraz v novembri a stále to bolo tie 3,50. OK. Mne sa zdá, že ja keď som bola, to bolo ešte troška lacnejšie, ale už sa to asi odtedy tiež zmenilo, no. No dobre, ty o toľko zážitkov, by sme mohli ešte čítať hodiny. No a čo by sme ešte mohli prebrať? A máš ešte nejaké, môžem sa k tomu vrátiť, obľúbené slovíčko vo francúzštine? Ale nie, fakt reálne nejaké slovo, čo sa ti napríklad páči, že ako znie, alebo možno niečo, čo si... Snažíš sa mi povedať, že nemôžem povedať Libop. A to nikto nepochopí, túto historku. Dobre. Ale ináč hip-hop, Libop po francúzsky, to je pekné slovo, lebo si zoberieš, že keď to počuješ, tak to nikdy ti nedojde, že je to hip-hop. Ani veľmi skúseným ľuďom to nedojde. Áno, áno. Je to pravda, že keď Francúz povie hip-hop a dá tam ten člen, tak z toho vznikne niekedy, keď rýchlo to povie, tak z toho vznikne strašne vtipná vec a podľa mňa by ti to nemusel ani dôjsť, že to je ten hip-hop, lebo je to proste hip-hop. Hip-hop, no ale... to je zaujímavé na francúzštine, že keď ma prišli aj pozrieť kamaráti, tak hovorili, že nerozumejú nič. Pretože aj veci, aj slovíčka, ktoré sa podobajú, tak trošku sa môžu zmazať tou výslovnosťou. Mne práve vždycky príde strašne vtipné, kamoška, keď ideme kupovať čipsy do obchodu, tak ja to mám z tej angličtiny zažité, že to sú proste chips. Akože vieš, že aj po slovensky my povieme chipsy a tak. A ona sa strašne zo mňa smeje, že proste to nie sú chipsy, lebo vieš, Francúzi to vyslovujú akože chips, les chips. A ja stále si na to neviem zvyknúť.
mne to vždycky príde také vtipné, ako oni proste tie chips a niektoré tie slova sú fakt také, že až je to vtipné, no. Napríklad tiež aj s tým burgerom sme sa minule tak bavili, že zo mňa sa kamoška smeje, jak to vyslovujem, pretože ja to vyslovím tak, ako sa to má vysloviť po anglicky, ale vieš, Francúzi to si to po francúzštili, takže oni to vyslovia zase úplne inak. A niekedy aj... Pre nich až také trapné, vieš, keď by to mali ako dať zrazu tam burger, vieš. Áno, práve. A niekedy tak počuješ v konverzácii a vôbec ti nedojde, že to je vlastne, že oni sa bavia o tom burgeri, lebo oni to tak vyslovia, alebo o nejakom inom slove, ktoré si tak z angličtiny po francúzštili, že je to vždy také vtipné, no. Áno, vieš čo je najlepší príklad? Smoothie. Ja myslím, počkaj, smoothie? Alebo niečo také? No to tiež neviem úplne, jak by to vyslovil Francúz. Smoothie, myslím, smoothie. Môže byť, nie. Ale presne minulý, myslím, že je to smoothie a práve cez leto sa ma niekto pýtal, či mám rada. Je smudička, ja vrám, že neviem, čo to je, nie? A oni, že vy jasne nerobíte smoothie a ja, nie, čo to je proste smoothie, neviem, nie. A potom, keď ti to dojde, tak je to celé také nepríjemné. No, alebo brownie ešte, je druhý. A je to brownie, to stále. A co v pekárni stále proste v boulangerii, ja to poviem, že brownie, a oni všetci, že čože? Že čo chcem? Si na to neviem zvyknúť, to brownie. Neviem, to povede tak zvláštne, no. Hej, takže to sú tie slova, ale je to zlaté, akože. Treba si na to proste zvyknúť. Aj ten šampón mne tiež stále vždycky proste vysloví mi nejako inak. Už som to vždycky zmetená, že už tiež neviem, jak sa to vyslovuje, ale myslím, že v tej francúzštine to je tiež nejak zase, že oni tam je to ing, vieš, čo v angličtine vyslovíš inak, a oni to vyslovia proste nejako, že šampón, proste nejaké takéto, vieš, že proste neviem si proste pre tie slova, že je to vtipné, no. A ešte mi napadá, sme sa minule bavili o tých rôznych nie že výdobytkoch, ale nejakých tých ako sa to povie, rôznych spotrebičoch a týchto veciach, čo tak Francúzi akože využívajú hlavne v tej kuchyni a mne príde, že majú fakt strašne super niektoré veci, čo u nás ťažko zohnať, ako hlavne, čo sa týka aj toho varenia a pečenia. A ty si minule, myslím, že aj nejaký priniesla do Brna, či nie? Áno, ja určite. Môžeš pozdierať, čo to je? Lebo ja napríklad som to, tým, že som to dlho nepoznala, tak ja som ani nevedela, že takýto nástroj existuje. A myslím si, že veľa ľudí ho ani nepozná. A pre Francúzov to je fakt niečo také, čo má skoro každý doma a je to pre nich úplne také, že proste úplne bežná vec. Ja teda neviem, že či trebárs u nás to bolo aspoň kedysi populárnejšie. Ja si teda pamätám, že keď sme boli deti, tak otec nám robil jogurty na radiátore. Ako vôbec nebol jogurtovač. Ale predpokladám, že niektorí ľudia to mali, ale naozaj vo Francúzsku je to súčasť každej domácnosti, podľa mňa. A je to proste jogurtovač, v ktorom robíš jogurty a tým pádom nekupuješ kelinky, nevyhadzuješ plasty a robíš si vlastné jogurty a môžeš si do nich pridávať príchute a spravíš si ich tak, ako chceš, nepridávaš tam žiadne nejaké ako aditíva a tak ďalej. Ja som si ho kúpila teda na takom tom dlhšom trhu, stále 10. A toto je ináč tiež úžasné. Francúzsku nábytok. Tam naozaj, keď nemáš peniažky, zariadiš si dom, podľa mňa. Pekne si zariadiš teda. A tam sú veci, ktoré nikto nechce a ktoré sú nádherné. Tu, keď si chceš kúpiť starožitný nábytok, tak za to zaplatíš strašne veľa peňazí a vôbec, aby si ho zohnala, je problém. A
práve tam je to úplne raj, ako pre ľudí, ktorí majú treba zradiť tieto starožitnosti. Áno. Nádhera. A práve v jednom z týchto obchodov bol jogurtovač, ktorý som si priniesla. Ešte som nechutnala od teba, vidíš, jogurt. Robíš? Alebo skúšala si už? Keď si povedala, že si ešte nechutnala, som ti chcela dať, že musíš prísť. A potom si ma prekvapila otázkou, či robím. Nerobím, lebo nemám čas. Nie. Tak na budúce prídem, tak podmienka a urobíš mi nejaký fajný jogurt v tvojom novom jogurtovači. A vieš čo, to som si kvôli tomu spomenula na tú pani, u ktorej sme spali na Airbnb a aké mala ona úžasné tie jogurty. Pamätáš si? A neviem, jak to ona tam pridávala, ona nám to aj vravela, že čo to tam pridávala, už si to presne nepamätám, ale bol to úplne základný, jednoduchý recept. Že ma to vtedy... A ja som si práve hovorila, že to zapamätám, vieš, a... Nenapísala som si to, no ale fakt to bolo, ona mala aj tie džemy také domáce, fajné vtedy. Ona mala džemy nejaké zmiešané s výživou, alebo ja neviem, niečo také to bolo. Mala, viem, že aj strašne dobré, čo to tam mala, ale zo záhrady mala nejaké svoje ovocičko, to si pamätám, a mala tam rôzne také kombinácie zaujímavé, no. Už tiež neviem presne, čo to bolo. Poďte do Francúzska, strašne dobre sa tam je. Strašne, ja mám pocit, že tam sú tak o mnoho výživnejšie tie potraviny a to celkovo jedlo je také vyváženejšie, dám ako vyváženejšia strava. Vyživujú. A veľmi dobre sa tam je. Áno. Syriky, vínečka. No a ešte mi tak napadá, už je to asi dlho, neviem, jak dlho sa už rozprávam, možno príde, že už je to tak... Budeš to musieť posekať, tak neviem, že či sa to stieš, budeš to mať strašne dlhé, no. Bude to hrozne dlhé asi, no. A neviem, chcela by si ešte takto na záver niečo pozdieľať, úplne hoci čo ti napadne, alebo ešte niečo k tomu, čo sme vraveli. Ja by som... Čo ma často mrzí, keď si spomeniem na svoju cestu francúzštiny, je, že mám pocit, že nás ako veľmi na škole strašili, čo sa týka toho, že si nenájdeme treba z prácu, keď tam pôjdeme, ako myslím, takú tú prácu, keď sa chceš naučiť, keď chceš mať tú francúzsku experience, že to tam je strašne ťažké, že sa to ako nenájdeme, že musíš strašne dobre vedieť, lebo ťa nikto nezamestná, že iba cez tie ich ako nejaké programy, hej, ktorých nebolo veľa a stále to bolo, no ako pozor, to nie je také ľahké a tak. A ja by som tak chcela povedať, že ja si myslím, že sa to dá a čím ďalej, tým viac sa to dá, ešte ako sa trošku zlepší možno tej možnosti internetu, skupín rôznych a tak ďalej. Je strašne veľa sezónnych prác, kde nechcú Francúzi tam robiť, pretože to nie je tak dobre platené, ako kedysi možno, alebo ako sa hovorievalo. A tým pádom tí Francúzi sa do toho až tak nehrnú, takže často hľadajú aj celosezónne, ešte aj počas sezóny vypadávajú ľudia. Berú fakt, ja som to riešila minulý rok a zobrali ma na každú jednu pozíciu, na ktorú som sa hlásila. A to bolo tak, že som tú francúzštinu nepoužívala 2 roky, takže nebolo to, že by som úplne ako tam prišla strašná hviezda. A nebola som tam ani osobne, bolo to všetko cez internet a stačilo im fakt veľmi málo a bolo to také na pohodu, bolo také, však príď, uvidíš a proste to sa nejako vyrieši. Samozrejme nehovorím, že to je extrémne ľahké a hoci kde kam prídete vás ako nič zamestnajú, to tiež si netreba hovoriť, že je to tak, ale tie možnosti fakt sú a nie je to tak zložité, nie je to tak, ako nám hovorili, že iba cez nejaké ich stáže a podobne. Myslím si, že aj tam je problém s tou pracovnou silou a pokiaľ to nie sú úplne joby, ktoré človek hľadá na najvyššej úrovni, tak tie také small jobs sa stále proste nájdú.
A ty si tam inak v tých Alpách mala aj ubytovanie zabezpečené, že? Že je to také, že oni ti tam, alebo ti pomôžu niečo nájsť. Lebo aj na to sa ma často pýtajú, že pri tých sezónnych prácach, či je súčasťou aj, dajme tomu, nejaká forma toho ubytovania, alebo že či ti aspoň pomôžu s tým nejako to hľadať potom. To je práve to, na čo aj smerujem, keď o tom rozprávam. Lebo ja som vlastne prerušila štúdium, pretože som myslela, že by som sa nikdy cez leto nezamestnala a na 2 mesiace a tak. A naozaj ma to stalo ako rok toho nejakého času, aj keď sa na to pozriem v dnešnej dobe, tak som veľmi rada, ale naozaj je možné ísť na leto a treba práve tam, kde som bola ja, tak hľadali v horách treba tá letná sezóna trvá naozaj tá hlavná 8 týždňov, takže pre študentov úplná pecka. A ja som k tomu dostala aj apartmán, vlastne bolo také štúdio, ale bolo to super a bolo to v horách a 5 minút od tej mojej práce, takže žiadny problém, najedla som sa tam, dostala som byt a zase nehovorím, že vždy dostaneš, ale treba, aj keď tam boli zamestnania v hoteloch, tak to zase bolo s jedlom aj s ubytovaním. A ja som robila nakoniec nie pre veľký hotel, ale proste iba pre takú ako lokálne bistro horské. A aj tá majiteľka mala nejaké svoje byty, ktoré vlastne dávala ľuďom, ktorí to potrebovali. A treba, my sme boli celkom veľký tím a napriek tomu mala 2 voľné byty, pretože jej tam pracovali Francúzi, ktorí tam mali svoje vlastné byty, chceli sa vracať do svojich vlastných bytov, nechceli prespávať v nejakých proste random. A tiež si myslím, že to tam často práve aj v tých ponukách býva napísané, že či je tam súčasť toho, že človek to takto aj môže, dajme tomu, už filtrovať, že chce, aby to zahrňalo to ubytovanie, tak si to proste, on to tam často už aj píše, že alebo tam píšu proste, že ubytovanie nie je v cene. Teda nie je zahrnuté ubytovanie. Ale že napríklad ti radi pomôžu s tým hľadaním, že tam to vždycky v tých ponukách potom píše, takže si myslím, že sa to dá vždycky nejako... Áno, a ono to práve... Nie je to samozrejme, že nie je to také, že každý vám dá ubytko, ale často je tam napísané normálne ako lože, takže vám to ubytko dajú a mne to pri pohovoroch často sa ma pýtali, potrebujete ubytko alebo máte kde bývať? A ja som treba na ten byt prešla až v strede sezóny, išla som za šéfkou a hovorím jej, že či ešte má nejaký ten byt a ona, jasné, a dala mi kľúče, hej. Úplne na pohodu, takže úplne na pohodu a na konci som jej dala za elektrinu pár šupiek a ináč nič, akože to nebolo platené, to bolo normálne v cene, takže keby sa na to nespýtam, tak som na tom takisto. Potom zase tie hotely to majú tak, že pokiaľ vás neubytúvajú, tak vám niekedy pridajú k výplate zase. A ešte možno by niekoho zaujímalo, tá výplata, je to takto ako v Amerike, že to vyplácajú po 2 týždňoch, alebo to tam bolo inak v Alpách, že si to dostala až, dajme tomu, potom na konci, alebo ako si to mala? Normálne mesačne, no. Možno, že niekde sa to vypláca týždenne, neviem, ale my sme to mali normálne mesačne a potom dýška nám vyplatili na konci sezóny. A potom aj nejaké odmeny a také veci sa vyplácali na konci. A už to bola taká klasika. A hlavne asi, čo je aj dobre povedať, je, že tam nebola nejaká ako administratívna záťaž. Že toto je ďalšia vec, s ktorou strašia, že ťa tam nezoberú kvôli papierom, blablabla, ale my sme proste, pár vecí sme si poslali cez mail a potom som tam prišla a už sme to doriešili na mieste a bolo to úplne na pohodu a na konci mi zase vydali nejaký papier aj automaticky a akurát ja to riešim kvôli nejakým daniam, ale ináč fakt to bol ako veľmi ľahký proces. Keď som videla, že dokonca ťa aj ubytujú, tak som bola nahnevaná, že keď som bola študentka, tak toto by som tak potrebovala. A na tú francúzštinu je to super, lebo za 2 mesiace sa
naozaj do toho zabeháš. Mala som kolegyne, ktoré boli úplne úžasné, tí ma hneď zobrali vonku, stali sme sa kamarátkami, takže vôbec to nebolo ako tak, že by Francúzi boli nejakí hnusní a chceli sa so mnou baviť a často sa chcú baviť práve po anglicky a ty sa chceš baviť po francúzsky, lebo sa chceš učiť francúzštinu. Takže tak ďakujem za toto zdieľanie. Myslím, že to ocenia viacerí, lebo dostávam často takúto otázku práve aj s týmto spojenú. A si myslím, že tie informácie sú, akože máme v súčasnosti kopu možností a internety, Facebooky a tak, ale stále mi príde, že tam občas je taký ten gap, že tí ľudia nevedia, alebo sa tá informácia dostane iba k nejakému človeku náhodou, alebo cez niekoho, pretože tam bol. Takže mi príde super, že to práve, že o tom hovoríš a že to zdieľaš. No práve to je, ty to vlastne nemáš skade vedieť, že aj keď máš veľa informácií, ale musel by si natrafiť na nejaký blog, kde o tom niekto píše o tej skúsenosti konkrétnej. A ja tiež predtým, ako som tam šla, tak som nevedela, že to je vlastne až takéto ľahké, som ma to prekvapila, pritom už mám skúsenosti s Francúzskom. Takže to bol vlastne minulý rok, čiže to nebolo také, že ja by som vôbec nevedela, bolo to prvýkrát. A preto aj to tu hovorím, lebo si myslím, že sa to veľa ľuďom môže zísť a aj oni hľadajú, takže je to dobré na oboch stranách. A myslím si, že veľa ľudí chce vycestovať a proste o tej možnosti nevie. A zároveň pre študentov super, lebo si zarobia lepšie ako u nás. Takže. To je vždy taký ten bonus. No, že nie len, že sa zdokonalíš vo francúzštine, budeš mať nejaké zážitky nezabudnutelné alebo nové proste, alebo aj podľa mňa na tej úrovni možno osobnostnej ťa to niekam posunie. A ešte máš aj bonus, že si zarobíš, čo je akože poviem strašne super. Hlavne, je to skvelé a ja som bývala úplne v horách, proste v 2000-ke, to je... Asi v krásnom prostredí, No. to už je ďalšie, už neviem koľké plus. Dýchaš čerstvý vzduch. Chodíš na tie trhy, dýchaš ten vzduch, kúpeš tam tie síry, no proste, čo môže byť lepšie? Myslím, že tuto môžeme zakončiť na tejto pozitívnej nôte. Tak ti ďakujem krásne, že si takto spontánne zdieľala všetky tieto vecičky a verím, že sa to bude niekomu hodiť a niekomu to bude prínosné. Všetky tieto infošky z našej strany. Ak si sa dostala sem, tak na teba tak sme na teba hrdé, ak ste sa dopočúvali teda až sem, lebo verím, že to bolo asi troška dlhšie, teda určite to bolo dlhšie, než som plánovala, ale tak občas to takto býva, no, to je život. Dobre, tak ďakujem ti, Miška, maj sa krásne. Ahoj. Ahoj.